Za čas, čo robím videá na TechFit, už mi pristali na stole 2 projektory, pretože kedysi som s nimi aktívne pracoval ako technik na univerzite. Takže iba logické, že aj teraz mi na krk hodili ďalší. Že žiadny nevidíte? To preto, že ho mám priamo nad hlavou. To za mnou totiž nie je obrazovka ani žiadny green screen odstranený v postprodukcii. Je to obraz projektora ViewSonic PX704 HD, ktorý so svojimi 4000 lumenmi a kontrastným pomerom 22 000 ku 1 svieti tak silno, že sa dá použiť aj na virtuálnu produkciu. Prvá vec, ktorú si po vybalení z krabice všimnete, že ide o celkom slušný macek. Projektor je síce plochý, ale veľký. To ale dáva zmysel, pretože uchladiť 240W UHP lampu nie je žiadna sranda. Aj preto vás určite neprekvapí trochu vyššia hlučnosť, ktorá môže v maxime dosahovať hodnoty až 34 decibelov. Obyčajne je to ale menej. Okrem samotného projektora dostanete samozrejme diaľkové ovládanie, 2 trojačkové baterky a napájacie káble s európskou aj britskou koncovkou. Tá druhá je nám, čo sme stále v Európskej únii síce na nič, ale je príjemné mať možnosti. Hneď na začiatku ale musím zdôrazniť, že toto nie je žiadny smart projektor. Aj preto nie je napriek svojej vysokej svietivosti priveľmi drahý. Stačí si však za pár stoviek korún alebo desiatok eur dokúpiť trebárs Chromecast alebo podobné zariadenie a môžete doň posielať videá z počítača či mobilu bez nutnosti kábla. K tomu okrem 2 HDMI vstupov na zadnej strane slúži aj napájací USB-A konektor, ktorý využívajú práve zariadenia ako je Chromecast. Zabudovaný 3W reproduktor je síce dostatočne hlasný, ale vysokú kvalitu zvuku od neho nečakajte. Na 6-hodinové pracovné porady, ktoré mohli byť mail, síce bohate postačí, ale pokiaľ si chcete doma vytvoriť domáce kino, budete nútení zabezpečiť reproduktory. Našťastie má projektor aj audiový vstup na ľavý aj pravý zvukový kanál, takže opäť stačí kombo Chromecast, nejaké lepšie repráky a máte hotovo. Pretože nejde o smart projektor, zaostrenie a približenie obrazu je kompletne manuálne za pomoci prstencov v prednej časti. Taktiež čo sa týka správnej pozície projektora v miestnosti, nečakajte nič okrem klasického lichobežníkového nastavenia obrazu. Projektor teda musí mieriť priamo na stenu s možnosťou pootočenia vo vertikálnej rovine. V horizontálnej máte proste smolu. V nastavení vám pomôžu 2 upraviteľné nožičky alebo klasická možnosť upevniť projektor pod strop na stojan za pomoci 3 šroubov v spodnej časti. Taktiež sa pripravte na to, že pre čo najväčší obraz musí byť projektor ďalej od steny. Konkrétne aspoň 1,5 metra, ale pre optimálne výsledky minimálne meter ešte pridajte. Pri dostatočnej vzdialenosti od steny viete dosiahnuť až 300 palcovú uhlopriežku obrazu. To samozrejme záleží aj na veľkosti steny či plátna. Projektor má Full HD rozlíšenie 1920x1080, ktoré pri tejto projekčnej vzdialenosti bohate postačuje. Vďaka vysokej svietivosti navyše poskytuje pekný a jasný obraz aj počas slnečných dní. Sám som bol prekvapený, ako dobre zobrazuje dokonca aj tmavé scény. O správne zobrazenie farieb sa stará technológia Supercolor. Tu si však musíte dať pozor na to, aký použijete obrazový mód v kombinácii s módom svietivosti. Projektor ich umožňuje niekoľko, vrátane vášho vlastného nastavenia, avšak z mojej skúsenosti iba nastavenie na film zaručuje čo najvernejšie zobrazenie farieb. V ostatných prípadoch projektor až prehnane zobrazoval modrú farbu. Zároveň ale ide o najmenej svietivý mód, čo je ale celkom logické. Teraz tá dôležitá otázka pre tých, ktorí sa zamýšľajú nad výmenou starého televízora za projektor. Ako dlho táto mašinka vydrží svietiť? Výrobca uvádza, že žiarovka má životnosť 4000 hodín, čo je 166 dní kontinuálnej prevádzky v normálnom móde a 15 000 hodín, teda 625 dní nepretržitej prevádzky v super eco móde, čo sú teda 2 extrémy, pri ktorých ale musíte uvažovať aj nad tým, ako často budete projektor čistiť, ako často ho budete vypínať alebo kontinuálne používať. Na životnosť má vplyv aj prach v miestnosti a preto ma mrzí, že projektor nemá žiadnu krytku, ktorá by chránila šošovku. V konečnom dôsledku je ViewSonic PX704 HD v celku jednoduchý projektor, ktorého hlavnou doménou a konkurenčnou výhodou sú enormne vysoká svietivosť, kontrastný pomer a realistické zobrazenie farieb, čo je u projektora vlastne to najdôležitejšie. Nemá žiadne smart funkcie, operačný systém ani prepracovaný audio systém. Je mierne hlučnejší, ťažší a horšie prenositeľný ako porovnateľné smart projektory, to ale opláca pomerne nízkou cenou, ktorá nenabúra váš rodinný rozpočet. Ide tak o kus techniky, ktorý je síce najvhodnejší do firiem či škôl, ale s pár menšími a nie príliš drahými dodatočnými perifériami, teraz myslím trebárs ten Chromecast alebo niečo podobné a lepšie reproduktory, si z neho dokážete urobiť slušné domáce kino, ktoré sa dá v pohode sledovať aj za bieleho dňa. A to je vec, ktorou sa nemôže pochváliť skoro žiadny cenovo dostupný smart projektor. Keď som ešte takých 6 rokov dozadu robil technika na univerzite,
tak sme za podobnú cenu nakupovali projektory do prednáškových sál a tie sa svietivosťou, farbami ani kontrastným pomerom tomuto nemohli ani zďaleka vyrovnať. Je až šialené, keď vidím, kam sa projektory za taký krátky čas posunuli. Z pôvodne čisto pracovného zamerania sa totiž úspešne stávajú relevantnou konkurenciou smart obrazoviek a obrazoviek celkovo. A tomu som kedysi ani ja sám neveril. ViewSonic PX704 HD teda síce nie je all-in-one riešenie celého domáceho kina, ale je vhodný pre tých z vás, ktorí sa nebojíte celý ten systém viac prispôsobiť, poskladať a hlavne chcete jasný a farebný obraz aj počas dňa. Alebo ste technik na univerzite či vo firme a potrebujete zase vymeniť projektor v miestnosti plnej okien. Ako sa to dialo pravidelne mne.